Idem teraz rozprávať o hlbokých príčinách únavy a ak toto urobíme dobre, tak sa nebudete cítiť viacej unavení po tomto seminári, ako sa cítite teraz. So, I hope this will not exhaust you. Takže dúfam, že toto vás teda nebude unavovať. But some of it could depress you. I give you a warning. Niečo z toho môže priviesť určité depresívne pocity, tak vás varujem. What will depress you is that there are possibilities of reducing your tiredness, which you haven't used yet. But the good news, you can use it from now on. To, čo vás vlastne môže priviesť do takého depresívneho zážitku, že sú určité dôvody pre vašu únavu, ktoré ste ešte nezredukovali zo svojho života, ale môžete to urobiť od teraz. Another piece of news, I have to change the title. I wrote the 7 causes of tiredness, and I published an article about it in Vitalita. Ďalšia novinka je, že trošku som pozmenil tomuto názov, pretože 7 druhov únavy bol vlastne článok, ktorý som publikoval v časopise Vitalita. Then I left it alone and did other things. And when I came back today to prepare my presentation to you, I found that they multiplied. While I left them alone, they became 8. I don't know, they created another one. So the title is now changed. It's the 7, not 7, the 8 causes of tiredness. And another one was discovered. They just multiply. Áno, takže Yehuda ich nechal na pospas svojmu osudu tie dôvody na únavu. Keď to dopísal ten článok, tak už ich nechal tak, a oni si vlastne žili vlastným životom a rozmnožili sa medzi tým. Takže keď sa k tomu vrátil dnes, tak si uvedomil, že vlastne už ich nie je 7, ale 8. Takže dnešný názov je 8 dôvodov na únavu. You're welcome to take notes, it's a bit complicated. Ak chcete, tak si môžete robiť aj poznámky, lebo to bude komplikované. I hope we'll find some exhausted people to be demonstration clients for us. A veríme, že po tom, čo dal Yehuda k tomu úvod, tak nájdeme nejakých unavených ľudí, aby sme mohli ukázať, čo s tým vieme spraviť. I see some faces on screens that are familiar to me, and some of them I know are overworked and tired. Určité tváre na obrazovke spoznávam a viem o niektorých z nich, že sú skutočne prepracovaní a bývajú unavení. And I admire them for working so hard. I just want them to do this in 20, 30 years from now as well, and not to burn themselves up. A zároveň ich tak obdivujem, že toľko veľa dokážu pracovať a veľmi si želám, aby dokázali robiť svoju prácu ešte aj o 20-30 rokov. What is my right in order to give a seminar like this? Yes, I am very tired at times, but no, I'm not burnt out. A aké mám teda právo o tejto téme rozprávať na takomto seminári? Áno, aj ja bývam veľmi unavený, ale nie som vyhoretý. I have to manage my tiredness, and when I manage it well, I can work like I worked 30 years ago. Ja musím sa zaoberať svojou únavou a keď ju zvládam, tak potom som schopný pracovať aj v mojom veku, tak ako som pracoval pred 30 rokmi. I'm aging like anybody else, and my plan is to die at some point. I don't have alternative plans, but the way we are aging, we can control some of it, and I need to rest more than I used to, but I can restore my working ability, my vitality. Otherwise, I wouldn't waste your time too much. Starnem a mám v takom dobrom pláne zomrieť jedného dňa, tak ako vlastne všetci z nás. Zároveň sa vlastne veľmi usilujem o to mať vedomé zaobchádzanie so svojou energiou, lebo inak nemal by som právo tu teraz sedieť pred vami. So friends, humanity is becoming exhausted. Can you cut this off? Priatelia, ľudstvo začína byť vyčerpané. There's no question about it. Nemáme v tomto zmysle nemáme žiadne pochybnosti. People live longer than they used to 100 years ago, but it doesn't mean that it's better. Ľudia žijú o mnoho dlhšie ako pred 100 rokmi, ale to vôbec neznamená, že žijú lepšie. We live longer, but we age faster.
My žijeme dlhšie, ale starneme rýchlejšie. And so a growing proportion of the population today are non-productive, huge proportion of the population who are aging, and they hang around. We hang around. It doesn't mean we are productive. So it's difficult for the younger generation to support the older generation, and that is serious problem everywhere. My tu len tak ako trčíme a neznamená, že sme takí produktívnejší a začína byť taký celkom veľký problém, aby mladšia generácia podporovala tú staršiu generáciu. It used to be one child policy in China for 40 years, they stopped it now. Now it becomes one child policy worldwide voluntarily because people are exhausted. V Číne mali to pravidlo jedného dieťaťa a už prestali na tomto trvať, ale zdá sa, objavuje sa, že vo svete ľudia berú si to pravidlo jedného dieťaťa za svoje kvôli tomu, že sú vyčerpaní. 70% of all the health budgets of the developed countries is spent on the top 10% of the oldest people. It's not a very good use of money. 70% rozpočtu zdravotníckych zariadení je venovaných o starostlivosti o 10% starnúcej populácie. To nie je veľmi dobré použitie týchto peňazí. Absolute majority of people my age, I mean my late 60s, are not productive. I have no intention of joining them. Väčšina mojej generácie, končím 60. roky, tak sú ľudia, ktorí prestávajú byť produktívnymi a ja sa k tomuto nechcem pridať, neviem pridať. So living longer is not necessarily good news. Takže žiť dlhšie, to v podstate nemusí byť nevyhnutne dobrá správa. The question is how you function, what kind of life you have in your mature age. Otázka je, že ako si schopný fungovať, akú kvalitu života máš vo svojom neskoršom veku. Statistics not very good. Tie štatistiky moc nie sú dobré. So the aging process starts very early. Starnutie začína veľmi včas, veľmi skoro. Chronic fatigue syndrome, I'll talk about it later, used to attack people in middle age. When people are collapsed with tiredness and they cannot be productive. It used to be a middle-age sickness. Tá chronická únava zvyčajne bola choroba, ktorá je ako keby postihuje ľudí v tom strednom veku, ale už to tak nie je. One of the companies of IT companies in Bratislava that I gave seminars to, the chronic fatigue started at age 27. V jednej z tých spoločností aj IT spoločnosť, ktorým som poskytol seminár, tak mi povedali, že tá chronická vyčerpanosť začína sa objavovať v 27. roku. If the education system in Slovakia will not change, in a few years chronic fatigue will start at age 17. Ak sa vzdelávací systém na Slovensku nezmení, tak tá chronická únava začne sa objavovať v 17. We'll have more and more young people walking around like old people. Budeme mať stále viac a viac mladých ľudí, ktorí kráčajú okolo nás, ako keby boli starí. Because we exhaust ourselves and we burn ourselves out and we make ourselves very fatigued by stress. Pretože sa vyčerpávame, pretože sme vyhoretí, pretože sa vlastne neustále unavujeme stresom. So stress is a major cause of exhaustion, but stress is very complicated to understand. Stres je významným faktorom pre únavu, ale je ťažké alebo je komplikované mu rozumieť. Just to give you a few figures, European Commission worked out that stress causes us in Europe $20 billion a year, and in America it costs them $300 billion a year, and 4 years ago it cost them only half of that. Takže tá Európska komisia
asi zdravotnícka, vypočítala, že ten stres, ktorý súvisí s pracoviskom alebo s prácou v Európskej únie, ich stál alebo stojí to zdravotníctvo Európskej únie 15 až 20 miliard dolárov ročne a v USA je to 300 miliard ročne a pred rokom to bolo asi polovička. So what are we doing to ourselves that in 4 years the leading developed country in the world increased the cost for the whole economy out of stress 100% in 4 years. A že to nebolo pred rokom, to bolo pred 4 rokmi. Takže čo vlastne robíme, že sa naša vlastne ekonomika, ktorá plynie smerom k zdravotníctvu, musela toľko znásobiť, aby sme bojovali s dôsledkami stresu. Where are we going? We are becoming more and more exhausted and more stressed. A kam toto smeruje? Stávame sa stále viac a viac unavení a stále viac a viac vystresovaní. If we will return completely to pre-pandemic lifestyle, it's just asking for the next pandemic. Ak budeme v tom životnom štýle, ktorý sme si udržiavali pred pandémiou, pokračovať, tak z toho budú vyplývať stále viac a viac nových pandemických chorôb. I mentioned a few details about stress and pandemic in the morning lecture. I will not repeat it, just to say that at some point it's very difficult to distinguish what is stress and what is exhaustion. Stress causes exhaustion and exhaustion causes stress. O tom strese sme viacej rozprávali do obeda, nebudem to opakovať, len chcem povedať, že ten vzťah medzi vyčerpanosťou a stresom je taký komplikovaný, pretože vyčerpanosť nás stresuje a zároveň zo stresu sme vyčerpaní. These two words are nearly synonyms now. I'm exhausted, I'm stressed out. Tieto dve slova ako keby zastupovali synonymá, aj keď sú úplne z inej oblasti, ale znie to ako keby to bolo to isté, že som vyčerpaný, lebo som vystresovaný. And in the whole range of new sicknesses that were not there 100 years ago that are completely caused by exhaustion and stress. A zároveň sa tak objavujú nové choroby, ktoré sú naozaj späté aj s tou vyčerpanosťou. I'll give you just one example. I was working in a leading integrative medical clinic in Melbourne, Australia, for 11 years. And we specialized, the whole team, in alternative complementary approaches to chronic fatigue syndrome. In Australia, yes. In Australia. Mm-hmm. Takže chcem dať k tomu taký príklad. Pracoval som niekoľko rokov v takej vedúcej integrovanej klinike v Austrálii, kde sme celý tím pracovali na you worked on with chronic fatigue syndrome. Sme pracovali s ľuďmi, ktorí trpeli chronickou únavou. And we came to the conclusion that chronic fatigue syndrome is not a disease of the physical body, just many physical symptoms. But there's no medical underlying cause for chronic fatigue. A my sme vlastne prišli k takému záveru, že to nie je choroba tela, ale je to vlastne syndrom, ktorý niečo sprevádza. A je strašne veľa dôvodov, pre ktoré tento syndrom existuje, popri ktorých sa objavuje. From one day to the other, a man or a woman in the height of their productive years just collapse and they cannot move, they can hardly get out of bed. Z jedného dňa na druhý sa vysokoproduktívny človek z ničoho nič nevie postaviť z postele, ťažko sa vôbec hýbe a nevie, čo s tým. It's very close to the symptom, to the diagnosis called ME, which is myalgic encephalomyelitis, ME. So sometimes people use ME, sometimes use chronic fatigue, but it basically looks the same. Many symptoms, speculation about causes, no medical underlying cause, no medical cure. It's very nice of you, but I don't see it and I don't know how to translate it.
Okay, chronic fatigue syndrome and ME are two names for the same thing. Takže chronická únava a myalgic encephalomyelitis, čo vôbec neviem, čo je, sú synonymá, predpokladám, a že je veľmi veľa dôvodov, ktoré zároveň sú dôvodmi pre obidve. And because medical sciences could not find underlying medical cause of chronic fatigue, it was not recognized for many, many years. For 50 years, it was not recognized. A pretože klasická medicína nevedela nájsť ten dôvod, prečo sa toto deje, tak ho neboli schopní rozoznať tento syndrom, čiže po mnoho rokov tento syndrom nebol uznaný. The first time it was recognized as a medical condition was in 1988. And still they couldn't find any medical underlying cause, they couldn't find any cure, but they could not ignore the statistics. Takže prvýkrát, kedy to uznali, že toto bude určite nejaký syndrom, bolo v 1988. Stále vlastne nevedia presne, čo to spôsobuje, ale už sa nedali tie štatistiky ignorovať. About 2.5% around the world are suffering from chronic fatigue syndrome. Some stuck with it for years. This is about 200 million people. Okolo 2,5% ľudí na celej planete týmto každoročne trpí a it's about 200 billion people. Million. A je to dokopy je to okolo 200 miliónov ľudí, ktorí trpia týmto syndromom dnes. And I think it's more than that. A Yehuda si myslí, že je viacej tých ľudí. And in some locations, some societies, people are pushing themselves in spite of having chronic fatigue, and then they completely collapse. A v niektorých spoločnostiach sa ľudia sami seba nútia ísť do práce aj napriek tomu, že trpia chronickou únavou a potom sa to odrazí ešte viac na tom zdraví. Now, I point to this sickness because it is so typical of human exhaustion. Because everything I will tell you about the major 8 causes of tiredness can result in chronic fatigue. A poukazujem na túto chorobu, pretože je to vlastne také grafické, že to je na tom tak veľmi pekne vidno a že čokoľvek, čo z týchto 8 faktorov, ktoré spôsobujú vyčerpanosť alebo únavu, by sme si pozreli, tak každý jeden z nich môže viesť až ku chronickému vyčerpaniu. This is a serious condition because chronic fatigue, by my definition, is when sleep does not recover you. Sleep does not replenish you. A tuto je vlastne dôležité vedieť, že ako to spoznáme, že ten spánok vás nejako neobčerství, nejako vám v tom nepomôže. Let me read to you the definition of chronic fatigue of the Mayo Clinic, which is one of the leading medical clinics in the world. Takže Yehuda by chcel prečítať tú definíciu chronickej vyčerpanosti, ktorú našiel na Mayo Clinic. They explain complex medical conditions in a simple language so that everybody can understand it. Ja vám to napíšem potom do chatu. Dobre, to presné meno toho. So I'll read it, you can read it, okay? Keď presne prekladať, tak to napíšem. Chronic fatigue syndrome, CFS, is a complicated disorder characterized by extreme fatigue that lasts for at least 6 months and that cannot be fully explained by the underlying medical conditions. Čiže chronické vyčerpanie je syndrom, ale je to komplikované ochorenie, ktoré je charakterizované extrémnou únavou, ktorá trvá aspoň 6 mesiacov a nemôže byť plne vysvetlená nejakými vedľajšími medicínskymi podmienkami. The fatigue worsens with physical or medical activity, but doesn't improve by rest. Že sa zhoršuje tým, že robíme fyzické alebo mentálne aktivity, ale nezlepšuje sa, keď odpočívame. Basically, they don't know what causes it. V podstate nevedia, že z čoho to vzniká. And therefore they cannot find a solution. A preto nemôžu na to nájsť vysvetlenie. Because it's not a sickness of the physical body, it's a sickness of the life body.
the pranic body, etheric body, the chi body, and of course it's not scientific to talk about it. Pretože to nie je vlastne ochorenie fyzického tela, je to ochorenie toho tých životných síl, alebo chi, prána, éterné telo, akokoľvek to nazveme. A samozrejme medicína toto telo nerozoznáva. I want to look tonight into various causes of exhaustion which lead to chronic fatigue and leads to many other symptoms on a medical level that are not caused by the medical level. Takže chcel by som vám dnes predstaviť tie dôvody, pre ktoré sme takí vyčerpaní a ktoré nás môžu viesť až do chronickej vyčerpanosti, ale nie sú postavené na základe nejakého medicínskeho ochorenia. And I'm not doing this to depress you, because if you understand more about what makes you tired, maybe you can find a solution for it. Nie som tu teraz, nezameriavam sa na to, aby som vás uviedol do depresie, ale skôr by som tak chcel poukázať na to, že keď vy nájdete tie dôvody, pre ktoré ste vy vyčerpaní, tak sa môžete o to postarať. And most of us tell ourselves that we are tired because we work so hard. Väčšinou si povieme, že sme unavení, preto lebo sme tak veľa pracovali. Well, of course, there's truth in that. A pravda, že to je v tom pravda. But I believe that what really makes us tired is not what we do, but what we don't do. A ja zase verím, že to, čo nás robí unavenými, nie je to, čo robíme, ale to, čo nerobíme. So I want to substantiate that. Tak chcem o tom viac si povedať. Let me say from the start, there is a healthy kind of tiredness. Na začiatok by som chcel povedať, že existuje zdravá únava. You work hard physically and mentally, you do your 8-9 hours, and you need a rest. That's healthy. Sweet is the sleep of the worker. Pracujete svojich 8-9 hodín, či už mentálne alebo fyzicky, a potom odpočívate. A môžete odpočívať po dobrej práci a potom máte sladký spánok robotníka. But most of the causes of our long-term tiredness are not physical. Avšak väčšina tých dôvodov, pre ktoré sme dlhodobo unavení, nie je fyzická. The lifestyle, they are emotional, they are mental, and they are spiritual. Nie je to životný štýl, sú to emocionálne, mentálne a duchovné dôvody. Exactly the dimensions are totally ignored by modern medicine. A zhodou okolností sú to dimenzie, ktoré naša moderná medicína až tak veľmi neberie do úvahy. So let's start the count of 8. Tak poďme si povedať tých 8 dôvodov. Number 1, physical tiredness. Číslo 1, začali by sme fyzickou únavou. I already named it. Level 1 of it is healthy tiredness. Go to sleep, get up in the morning, with the birds, start again. Keď by sme začali tou zdravou úrovňou, tak máme tam teda zdravú fyzickú únavu, ktorá je, po ktorej človek sa vie dostať do dobrej kondície vďaka spánku, a človek potom môže zase ráno vstať a pokračovať v tom, čo robí. Dobrá noč and then dobré ráno, no problem. Dáte si dobrú noc a potom dobré ráno. Good night and good morning. Yeah. How did you sleep? Very well. Let's start again. Ako si sa vyspinkal? Veľmi dobre, tak poďme znova, začneme. That doesn't make us exhausted. Z tohto nie sme vyčerpaní. But it's a whole range of unhealthy physical conditions that makes us tired. A je veľmi veľa tých nezdravých fyzických vecí, z ktorých sme unavení. And potentially, they are preventable. Potenciálne sa im dá vyhnúť. Toxicity. Otravovanie sa. You eat rubbish, you toxify yourself. Jete hlúposti a potom ste z toho otrávení. Radiation. Vyžarovanie. Computers, mobile phones, telephone towers. Počítače, tablety, mobilné telefóny. Get much worse with 5th generation telecommunication. To 5G nám k tomu moc nepridáva. Poor sleep for various reasons. Zlý spánok kvôli mnohým dôvodom. Poor nutrition.
zlá výživa. I come from the Middle East. We Middle Eastern will not survive on European diet. It'll kill us. Ja pochádzam zo Stredného východu a my by sme neprežili, keby sme jedli to, čo jedia v Európe. This is dying by eating here. Ľudia tu zomierajú, lebo to kvôli tomu, čo jedia. Lack of movement and exercise. Nedostatok pohybu a cvičenia. Neglected post-viral conditions. Nedostatok možností skutočne sa vyliečiť. Preventable high sugar level. Vysoký krvný tlak, ktorému sa dá zabrániť. High blood pressure and low blood pressure. Vysoký krvný tlak a nízky krvný tlak. Respiratory problem because of bad air. Zlé dýchanie kvôli zlému vzduchu. Lack dehydration. Dehydratácia. Lack of fresh air. Nedostatok čerstvého vzduchu. I can continue. The list is depressing. I said enough. Ten zoznam je depresívny, už som dosť povedal. We don't live very well environmentally. Čo sa týka životného prostredia, moc sa nám nedarí. But you can control it up to a point. Ale do istej úrovne človek to dokáže zvládnuť alebo ovplyvňovať. Condition number 1 for spiritual development in our program is taking personal responsibility for your own health on the basis of your intuition. Takže tá prvá podmienka duchovného rozvoja, ktorú u nás v tréningu máme ako tá, okolo ktorej sa to tam stavia ten náš tréning, tak tá je, že človek preberá osobnú zodpovednosť za svoje zdravie na základe vlastnej intuície. So friends, we have to develop complementary, integrative, healthy ways of managing our bodies. Priatelia, potrebujeme si vyvinúť tie komplementárne zdravé spôsoby, ako sa správame k našim telám. One of my students had some pain. She took antibiotics. I'm sorry she didn't consult us before, because one course of antibiotics can destroy your infrastructures, your biosystem, flora and fauna for at least a year. Jedna naša študentka si brala antibiotika kvôli tomu, že mala nejaké bolesti a Yehuda zároveň vie, že tie antibiotika likvidujú tú vnútornú flóru. Because our modern medicine is toxic by itself. Naša moderná medicína má veľa prostriedkov, ktorými sa vieme otráviť. Okay, all this was cause number 1. Dobre, takže toto bola tá fyzická únava číslo 1. Number 2, emotional tiredness. Emocionálna únava. Now that divides into 3 parts. Conscious emotional tiredness, unconscious emotional tiredness, and bad conscience. A táto emocionálna únava nám vlastne sa dá rozdeliť na 3 časti. To je vlastne vedomá emocionálna únava, nevedomá emocionálna únava a zlé svedomie. Well, a huge chunk of it is conscious. Veľa toho je vedomé. And therefore potentially preventable. A tým pádom sa tomu potenciálne vieme obrániť. Let me read you some items from the list of conscious emotional tiredness, and you tell me when you get depressed, I will stop, okay? Takže chcem nejaké prípady toho spomenúť a vy ma zastavte, keď už budete mať dosť. All right, I don't want to depress you. Nechcem vás zdeprimovať. But each of these emotions on this list can exhaust you and exhaust you. Všetky tieto emócie na tomto zozname vás môžu vyčerpávať a určite vás aj vyčerpávajú. Continuous emotional stress. Neustály emocionálny stres. Well, if your mother is sick, if your child is sick, if your marriage is on the rocks, it continues. Ak vaša matka je chorá, vaše dieťa je choré, alebo váš vzťah sa rozpadáva, tak to je na pokračovanie. Negative reactivity. Negatívna reaktivita. All defenses reactive or destructive. Všetky obranné reakcie sú deštruktívne. Hatred. Nenávisť. Aggression. Agresivita. Feeling rejected. Pocit, že ste odstrčení. Feeling unloved. A nemilovaní. Loneliness. Osamelosť. Relationship crisis. Kríza vo vzťahu. Failure. Zlyhanie. Relationship fatigue.
vyčerpanosť vo vzťahu. Stressful separation. Taká stresujúce oddelenie sa od milovanej osoby. Being cut off for one's children. To, že ste odrezaní od vlastných detí. Lack of intimacy. Nedostatok intimity. Lack of touch. Lack of sexual intimacy. They say they have enough already. Okay. Okay. This is just a quarter of my list. Tak to je len štvrtinka zoznamu. You know, I'm a psychotherapist. That's my daily work. Viete, ja som psychoterapeut a s týmto denne pracujem. You sure you had enough? Yes. It's a very long list. Je to naozaj veľmi, veľmi dlhý zoznam. And every time you stop and review your emotion, you realize that to a certain extent you're destroying yourself. Kedykoľvek sa človek má možnosť zastaviť a môže sa pozrieť na tie svoje emócie, tak zisťuje, že to sú tie emócie, ktoré ho vyčerpávajú. And if you wait for the world to change before you stop producing negativity, you will die young. A keď sa... I'm sorry? If you wait for the world and other people to change in order to stop producing negative emotions, you will die young. Thank you. Ak by ste čakali, že teda na to, kedy ten svet, kedy tí ľudia okolo vás sa prestanú voči vám správať negatívne, kedy prestanú produkovať tie negatívne pocity a podobne, tak zaručene veľmi mladí zomriete. You could keep walking for a while on life support systems, but you'll be dead inside. Ten životná podpora, ten systém životnej podpory vás môže udržiavať chvíľočku, ale budete zomierať vnútri. I'll never forget the experience in Sussex in England, sitting with a friend, waiting for the train to take us to London, and the train from London arrived into East Grinstead in Sussex, and people rolled off from a normal working day in London. Takže nezabudnem na ten zážitok v Sussexe, keď som sedel na nástupišti a vystúpili z vlaku ľudia, ktorí prišli z práce. And I said to her, look at them. They're all totally depressed. And I knew they don't know it. It was a normal working day. A hovorím priateľovi, pozri sa, oni sú všetci v depke. A to bol normálny pracovný deň. Ani nevedeli, že sú tak naladení. It's normal to be depressed. Je to normálne byť v depke. Okay. This is inside. Some of it is preventable. Toto sú veci, ktoré sú vnútri a niečomu tomu sa dá vyhnúť. But we project it at others and blame everything apart from looking inside. A zároveň to projektujeme na iných a všetkých tých okolo ľudí obviňujeme, namiesto toho, aby sme sa pozreli do seba. When Mahatma Gandhi, on day 30 of his fasting in protest against the massacres in Calcutta between Muslims and Hindu, he asked somebody what's going on. Keď Mahatma Gandhi na ten 30. deň pôstu, ktorý robil ako protest proti masakru, ktorý sa tam dial, spýtal sa niekoho, že čo sa tu deje. So the man said, they're still fighting. Aha, spýtal sa toho muža, že ako to tam ide, že ako tie boje stále idú. A ten muž povedal, oni stále bojujú. They're still killing each other. Stále sa zabíjajú. Down in the streets. Na uliciach. He said with hardly any voice left in him, go and tell the fools that the fighting belongs inside. A on tak s tým z posledných síl, tak s tým hlasom už, ktorý takmer nemal, povedal, choď a povedz tým bláznom, že ten zápas patrí dovnútra. It's normal to have a civil war inside. A je normálne mať občianske vojny vnútri? Absolutely exhausting. Je to vyčerpávajúce. Then these unconscious emotional causes for tiredness. Potom tu máme nevedomé zdroje únavy. Mostly coming from childhood and adolescence, being suppressed, being abused, being neglected, being unloved, and burying it emotionally to survive, and the buried emotional stresses keep working inside. Väčšina pochádzajú z detstva a adolescencie, keď sme sa cítili opustení, nemilovaní a sme to tak pochovali dovnútra. You can forget about them mentally, but the body cannot forget about them and they exhaust the body. Vy na nich mentálne môžete zabudnúť na tieto dôvody alebo nemyslieť na ne, ale telo na ne nevie zabudnúť.
The third cause of emotional tiredness is living with bad conscience, doing things which are against your morality and selling your soul for something. Ďalším tým dôvodom tej emocionálnej únavy je, keď žijete s výčitkami svedomia. Keď robíte niečo proti svojmu svedomiu, keď vlastne predávate seba samého, tak to vám spôsobuje obrovské vyčerpanie. Most politicians age quickly. Väčšina politikov rýchlo starne. Because of that. Kvôli tomuto. And also business people. Aj ľudia v biznise. You can cheat and lie, you can compromise yourself, you can explain everything like a lawyer, but it destroys you to act against your conscience. Človek môže klamať a to zároveň ho ničí ako zlé svedomie. And it disturbs your sleep. A zároveň to ničí spánok. Just because you betray your spirit doesn't mean that your spirit is not there. Pretože napriek tomu, že vlastne, alebo keď zradíte svojho ducha, to neznamená, že ten duch nie je tam. Acting against your own conscience is a slow suicide. Konanie proti svojmu svedomiu je pomalá samovražda. You can lie to anybody else, you cannot lie to your own heart. Človek môže klamať komukoľvek inému, ale svojmu srdcu nezaklame. Cause number 3, mental tiredness. Potom tu máme mentálnu únavu. We are so mental. We think we are just walking heads. My sa prežívame ako chodiace hlavy. So much of our education, on all ages, from early school to late school to high school to university, is mental, passing exams. Celé to naše vzdelávanie vlastne leží na tých základoch, kognitívnych, mentálnych základoch. Snažíme sa iba prežiť všetky tie skúšky, ktoré nám dávajú. The body doesn't like it. A telu sa to nepáči. The body goes on strike. Telo by rado štrajkovalo, keby mohlo. Overusing the nerve system and underusing the heart and underusing other aspects of the human life is drying you up and you become a desert and the body doesn't like it. To zneužívanie toho nervového systému a zároveň nevyužívanie toho ostatného fyzického svalového aparátu, tak to spôsobuje, že telu sa to nepáči. If we grow hens, chickens, in closed cages and they are not moving, it's called cruelty against animals. Ak chováme sliepky v tých zavretých klietkách, že sa nemôžu hýbať, tak to nazývame, že to je krutosť voči zvieratám. Go to downtown Bratislava and see the jungle of high-rises building and they're building more and more and they look to me like thousands of cages for human beings and it is cruelty against humans to lock them in these boxes for lifetime. A keď sa pozriete na Petržalku alebo na tie ďalšie časti Bratislavy, kde stávajú tie nové klietky pre ľudí, tak to je vlastne krutosť proti ľudstvu, že zatvárať ľudí do takýchto boxíkov. 90% of them spend their days looking at a black box and that's life and the body hates it. Väčšina ľudí potom strávi ten čas pozeraním sa do tých čiernych krabičiek a telu sa to nepáči. You don't balance your mental intellectual activity with the rest of your human constitution, you kill yourself. Keď človek nevyváži mentálnu aktivitu s svojou aktivitou fyzickou, tak sa zabije. Number 4. Responsibility tiredness. Štvrtý bod je únava zo zodpovednosti. Taking responsibility for everybody apart from yourself. Človek berie zodpovednosť za všetkých okolo seba, okrem seba samého. This comes especially from what we call parenting children. Children who didn't have childhood. Children who needed to work so hard in order to be loved. Toto sa často deje ľuďom, ktorí majú taký syndrom, že orodičovávali svojich rodičov, že vlastne na to, aby boli milovaní, tak museli vynakladať veľmi veľa úsilia, aby uspeli v očiach svojich rodičov. Whatever they do is not enough. A zároveň tým pádom v nich vzniká pocit, že čokoľvek budú robiť, nebude stačiť. This produces the Atlas complex. The world is on your shoulders. If you drop it, the world will be destroyed. Potom to produkuje taký ten komplex Atlasa,
že svet vám leží na vašich pleciach. And you will never be forgiven. A nikdy vám to nezabudnú, že ten svet sa rozpadne, keď nebudete dostatočne usilovní. This produces syndrome of Madame Responsibility. Ženy majú taký syndrom, že Madame Zodpovednosť. The one that has a to-do list the size of Dead Sea Scrolls. Že má vlastne taký dlhý zoznam činnosti, ktoré treba vykonať, že to vlastne prekoná aj to mŕtve more. And the to-do list is like a hydra monster. You chop one head, 1,000 more come up. It's endless. A ten zoznam činností je ako hydra, že keď odseknete jednu hlavu, tak ďalších 1000 narastí. And the day is not long enough. Deň nie je dostatočne dlhý. And the week is far too short. Týždeň je príliš krátky. And the end of the year is a shock to the system, and life is too short. Príliš krátky život na všetko. These people cannot switch off, and they cannot sleep well. Ľudia potom nevedia vypnúť a nevedia ani spať. Then this tiredness resulting from unhealthy physical activity, also from drastic, unusual physical activity that the body cannot process, because physical activity and fitness has to be gradual. Potom tu máme únavu, ktorá vyplýva z nezdravého pohybu, napríklad príliš veľkej záťaže z fitness, pretože fyzická záťaž by mala byť postupná. The body likes routine. If suddenly you do something extraordinary, you have to rest for 2 weeks. Telo má rado také opakované zážitky a keď niečo robíte ako extra, tak potom treba extra odpočívať. Also, emotions that are neglected are deposited like coffee, Turkish coffee, deposit in the muscles and you activate it and they come up and then you have to process them. Deep emotions are stored in the muscles and sometimes physical activity can release them. Aha, že tá hlboká emocionálna únava sa ukladá do svalov, ale niekedy tá fyzická aktivita to dokáže uvoľniť. Number 6, avoidance tiredness. 6. bod je vlastne únava z vyhýbania sa. Everything that we avoid for temporary relief of anxiety gets buried inside, pushed back from the front lobe of the brain into the back cortex and the cerebellum and keep exhausting us from below the diaphragm. Takže čokoľvek, čomu sa vyhýbame, aby sme sa vyhli tej úzkosti, ktorá aktuálne sa s tým spája, tak vlastne sa ako keby tak posúva z tej prednej časti mozgu dozadu do mozočku a potom na nás útočí zo spodu. Ask every dentist, they'll tell you about the damage to teeth of gritting the teeth at night. Why on earth are we gritting our teeth at night? Áno, čiže potom dentisti hovoria o tom, alebo zubári hovoria o tom, že ľudia si ničia zuby tým, že v noci škrípu zubami. Prečo to robíme? At this point I have to mention the 2 nerve systems. We have 2 nerve systems, not just one. Takže tuto treba spomenúť, že máme 2 nervové systémy, nielen jeden. The central nerve system goes shut off at sleep and it's not active at night so it can rest. Ten centrálny nervový systém sa v noci vypne, potom môžeme odpočívať. But the autonomic nerve system, which operates all our internal organs 24 hours a day, it doesn't rest in sleep. It works all the time. And when it absorbs tensions, toxicity and negativity, we go to sleep, if you're lucky, but the autonomic nerve system is still carrying all this tension and make sleep shallow, and it prevents us from really fully benefiting from sleep. Takže máme ten druhý systém, to je ten vegetatívny systém, ktorý to dokáže absorbovať všetku tú únavu, ale sa nevie z toho tak dobre uvoľniť a potom na nás to útočí v noci. Number 7. Every time you are absent-minded, every time you leave your body, every time you try not to be there, you may save yourself for a moment from the tension, but your body doesn't like it. Kedykoľvek sa pokúšate uniknúť zo svojho tela, lebo ste rozčúlení alebo z iných dôvodov, tak možno vám to ako keby vás to ochráni emocionálne, ale telu sa to nepáči. You switch off at night is good for sleep.
Keď vypnete v noci, tak to je dobré na spánok. You switch off in the day, your body is being destroyed. Keď sa vypnete počas dňa, tak telo sa ničí. Because being present is actually strengthening the system, and being absent leaves you vacant, and the world affects you anyway. Pretože keď je človek prítomný počas dňa, keď je vlastne v dielo prítomný, tak vás to vlastne posilňuje. Ale keď sa počas dňa vypnete, tak ako keby ste tam neboli a potom na vás celý ten svet so celou tou komplexitou môže útočiť. Paradoxically, being fully present, whatever you do in the day, prevents exhaustion. Paradoxne, byť plne prítomný v tom, čo robíte v dni, je vlastne prevencia proti únave. The presence of the I is vitalizing. Tá prezencia ja vitalizuje. Every time I finish a psychophonetics therapy session, I am much more focused, energized, awake and present than before. Kedykoľvek ukončím svoje sedenie psychofonetické, tak som o mnoho energeticky na tom lepšie, ako keď som začal. Because I'm extra present when I'm doing these sessions. Pretože som extra prítomný, keď robím tieto sedenia. And it does not exhaust me, it does the opposite. A neunavuje ma to, robí to opak. Number 8 and the last one. Takže ten posledný bod. If you don't do what deep down in your spirit you know you have to do, if you don't do what you were born to do, if you don't spend your life doing what's really essentially important for you, you exhaust yourself. Ak nerobíš to, čo niekde vnútri v sebe vieš, že máš robiť, ak sa nevenuješ tomu, čo naozaj máš v tomto živote robiť, o čom vieš, že to je tvoja úloha, tak ťa to vyčerpáva. If you do what you do and your heart is not in it, if you do what you do and it's not what you really think you should be doing, then you are not giving your gift to humanity, but you also don't get revitalized and energized by your own spirit, because it cannot enter, because you don't do what your spirit wants you to do. Keď nerobíš to, čo tvoj duch vie, že máš robiť, tak nie len, že nedávaš ľudstvu ten svoj dar, pre ktorý si sem prišiel, ale vlastne ani ťa ten duch nemôže potom cez deň občerstviť. So if some of you are going to leave your job as a result of this talk because it's not what you want to do in your life, I'm very happy. A keď niektorí z vás kvôli tomuto odídu zo svojej práce, preto, lebo tá práca nie je to, čo by ste mali robiť, tak sa teším. I will not feel guilty at all. Ja sa nebudem cítiť vinný. Friends, I gave you the 8 deep causes for tiredness. Takže to bolo tých 8 hlbokých zdrojov pre vyčerpanosť a únavu. I hope it was clear. Dúfam, že to bolo jasné. I'm sure we can find 20 more. A som si istý, že ešte ďalších 20 by sme mohli nájsť. It's pretty comprehensive. Ale myslím si, že toto je také uchopiteľné. Okay. Anybody wants to do anything about it? Niekto s tým niečo chce spraviť?